Je to ďalší diel série Turecký s Yetim. Ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokál. Hayvanat bahçesi. Zoo. Hayvanat sú zvieratá, bahçe záhrada, bahçe si koncovka privlastňovacia, ktorá sa používa pri zložených menách. Toto patrí dokopy. Mne sa pridáva koncovka iba k tomu druhému slovu. Ördekler denizde. Kačice sú na mori. More je deniz, na mori denizde. Kaptan limanda. Kapitán je v prístave. Liman prístav, v prístave limanda. Malo tam byť angličtina na konci ešte aj s. Zaujímavé. Supermarkete peynir ve yağ var. V supermarkete. Toto je supermarket. Koncovka. Majú tam sír a olej. Všetko tam existuje, takže var. Limando değilim, havalimanındayım. Nie som v prístave, som na letisku. Prístav Liman, v prístave Limanda, som na letisku. Havalimanı je letisko. Havalimanındayım. Po privlastňovacej koncovke je N, potom je tam V, čiže da, alebo na. A hovorím o sebe, takže im. Je tam opäť spojovacia hláska, tento raz J, pretože po samohláska sa spojovacia hláska dáva. Takže máme tu spojovaciu hlásku jednak N, ktorá sa používa po privlastňovacej koncovke a aj spojovaciu hlásku J, ktorá sa používa pri časovaní. A to tak môžeme povedať, lebo časovať sa má len slovesa a tu pridávame tú koncovku v podstate k podstatnému menu. Hastanede büyük bir bahçe var. Nemocnici, hastane, hastanede. Big, to je veľký, v našom prípade veľká, nejaká záhrada, je, v nemocnici je veľká záhrada. Na pláži je bazén, Kumsal, Kumsalda, Beer House, Bar. Na pláži existuje kúpalisko, na pláži je kúpalisko. To by sme mohli prípadne aj vynechať. V bazéne sú deti. Hauzda, Çocuklar, Çocuk, Çocuklar a existujú var. Sme v zoo. Hayvanat. Bahçesin deyim. Deyiz. My sme v zoo. Takže hayvanat. Bahçesin deyiz. Bahçesi. Tu máme zoo. Spojovacia hláska. De. Teraz spojovacia hláska je a sme. Hayvanat bahçesindeyiz. Čítam im knihu na letisku. Začneme tým letiskom. Havalim
Avalimani, to je letisko, a na letisku Avali Maninda. Avali Mani, pretože toto keď je privlastňovacia koncovka, tak musíme dať spojovacú hlásku N. Avali Maninda, Onolara, im, nejakú knihu, Birkitab a čítam Okurum. Mohol som pridať aj Ben na začiatok, ako ja, a vynechať Bir. Letisko je veľmi veľké. Havalimani, vzdušný prístav. Chokbík. Chokbík. V záhrade sú deti. Bachčede, bachče, bachčede. Čočuklar. Avar. Perfektne.